Ja milujem hory, ťažko slovami opisuje. Ja som bol na Mont Blancu ani neviem koľkokrát, na Matterhorne som bol. Ja som chodil po horách od malička, ja som ešte asi ani nevedel chodiť, už som chodil po horách s rodičmi, s otcom na chrbáte. Milujem hory. Dnes začíname nedaleko obce Ždiar v Monkovej doline. Čaká nás výstup okolo Rígalského potoka do Širokého sedla a potom ďalej. Uvidíme, čo nás hore čaká. Štíty sú biele a počasie nevyspytateľné. Chodil som na preteky na slovenský pohár v behu do vrchu, duatlony, medzi slepými a jednooký kráľom. Na tom slovenskom pohári som bol tak v strede výsledkovej listiny. Teraz je to slabšie s mojou kondičkou, lebo som riešil tie knihy a to pohltí úplne celého človeka. To človek nemôže robiť dve veci naplno. Ako naplno robí človek jednu vec a pokiaľ má tých vecí viac ako jednu, tak už ich nerobí naplno. Pred nami bolo 800 výškových metrov a do 20 kilometrov chodenia. Veľký znalec tejto tatranskej lokality ocenil náš výber. Táto túra je najzaujímavejšia tým, že je to prechod dvoma nesúvisajúcimi pohoriami, hej, Belánskymi Tatrami, ktoré sú vápencové, do Vysokých Tatier, ktoré sú žulové, hej, a je to jediná oficiálna túra cez Belánske Tatry. Ja tie Belánske Tatry mám veľmi rád, hlavne kvôli tomu, že je tam trošku väčší kľud. Bolo to 27. januára 2003, 21:50, som veľmi silno cítil Božiu prítomnosť, to bolo niečo neopísateľné. Pocit, také vnímanie, že mám byť kňazom, na to sa nedalo neodpovedať. To je tajomstvo, ktoré sa slovami veľmi ťažko opisuje. Vtedy som mal 18 rokov a potom to bola dlhá cesta, taký dlhý proces. No, na základe toho rozhodnutia bolo pozvanie Boha, hej, lebo to je troška iné, ako keď si človek rozhodne, že ide na architektúru, medicínu, právo. V prípade takéhoto povolania musí byť prvotná iniciatíva Boha a človek na to reaguje, človek na to odpovedá. No a na začiatku bolo v podstate taká túžba ukazovať mladej generácii, že Boh je aj pre moderného človeka, Boh je aj pre chlapa, nielen pre staršie ženy, že Boh je aj pre inteligentného, hej, že viera je kompatibilná aj s mladosťou, aj s modernosťou, aj s mužnosťou, aj s inteligenciou. Že cesta do neba, ako to my povieme, že cesta svetosti sa ako dá žiť aj šťastne, zmysluplne, atraktívne a že človek môže žiť s Bohom krásny život. Po takmer 3 hodinách chôdze sme sa dostali najprv do Širokého a teraz do Vyšného Kopského sedla. To počasie nám vôbec nepraje, zmokli sme už dva razy. Mišové rozprávanie však bolo mimoriadne pútavé. Zdôveril sa nám aj s tým, čo ho na kňazskom povolaní mimoriadne ubíjalo. Kostra alebo Pavol Horov, no taký pekný ver, že podaj mi ruku človek, chcem cítiť tvoje teplo a teraz sa mi priznaj, stavať chceš raj či peklo. A toto ľudské teplo, to je strašné, keď človek je uprostred ľudí, uprostred množstva ľudí, je v centre pozornosti, pracuje s ľuďmi, ale v skutočnosti je vlastne sám. Tomu povieme, že kňazská samota. Tu platí nejaká taká zásada, že nikto nedá, čo sám nemá. A keď ja som sám nenaplnený, tak ako ja môžem sprostredkovať naplnenie druhým? Boh povie, zle je človeku samotnému. Zle je človeku samotnému. A kňazovi má byť dobre samotnému, alebo kňaz nie je človek, alebo to sa popiera Biblia. Popiera sa základný antropologický princíp. Keď tento kňaz otvoril tému celibátu rímsko-katolíckych duchovných, napísal knihu a o téme otvorene hovoril, zacítil, že si pohneval cirkevnú vrchnosť a aj niektorých svojich kolegov. Na otázku, či predsa len nejde hlavou proti múru, reagoval takto. Máte lepší nápad? Idem, ale verím v úspech. Jasné. To sú veci, ktoré sú prerozmýšľané, pretrpené a premodlené. Na chatu pri Zelenom plese sme prišli tesne popoludní. Chmári vystriedalo slnko, no a Michal nám tu ukázal aj to, na čo sme doteraz u kňazov neboli zvyknutí. Je to jeden z najkrajších žalmov pre mňa. Žalm 23, ktorý začínam Pán je môj pastier, nič mi nechýba. A potom je tam taký ten veľmi pekný verš, ktorý som si dal vytetovať. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa bať zlého, lebo ty si so mnou. Boh je pre mňa veľmi dôležitý, ako Boh je pre mňa na prvom mieste v živote a neviem, čo bude, čo nebude, ale nikdy nebudem ľutovať, že som si to dal vytetovať, lebo to je také vyznanie viery. Samozrejme, že je dobre, keď je to aj v srdci, no ja si myslím, že to mám aj v srdci. Michal si nemyslí, že kritikou celibátu odoprel poslušnosť cirkevnej vrchnosti. To, že ho suspendujú, s tým vraj ale počítal. Cirkvi pomáha nie len ten, kto je poslušný, servilný a lojálny, ale v tejto situácii si myslím, že cirkvi viac pomáha ten, ktorý je kritický. Aj kritika môže byť prejavom lásky k cirkvi, k biskupovi a k pápežovi. Tá kniha je písaná naozaj z lásky k cirkvi a ja osobne som veľmi rád za ľudí, ktorí mi povedia aj tú nepríjemnú pravdu. Takto to bolo myslené. Čnosť poslušnosti môže na druhej strane upevňovať totalitu. V cirkvi poslušnosť musí byť, ale poslušnosť musí byť dialogická. My rozlišujeme na poslušnosť servilnú, otrockú
a poslušnosť dialogickú. Bohužiaľ, dialog v cirkvi dosť absentuje. Michal si uvedomuje, že jeho téma ľudí rozdeľuje. Niektorí mu fandia, iní ho nenávidia, ale neľutuje, že jeho kniha uzrela svetlo sveta. Posledné riadky v knihe sú, a to som napísal aj pánu biskupovi monsignorovi Chovancovi, frajerku nemám, vzťah nemám, ale samozrejme, že som otvorený ako... Neodchádzam z kňazstva preto, aby som bol sám. Aj on v týchto dňoch najviac myslí na svojich najbližších. Tí dianie okolo Michala neberú najľahšie. Rodina je pre mňa zázemie, rodina je pre mňa otvorenosť, rodina je pre mňa úprimnosť. Rodina znamená pre mňa, že nemusím byť hercom na javisku života. Ja mám od Boha dar na úžasnú rodinu, úžasných rodičov, súrodencov, ktorí ale toto znášajú dosť ťažko, ale verím, že to prebolí. O svoju budúcnosť sa nebojí. Po tom, čo musel opustiť faru, ho čaká život bežného človeka, ktorý stratil zamestnanie. Zo zákona mám 6 mesiacov na rok na podporu z úradu práce. Zajtra si idem nahlásiť na úrad práce. Budem si hľadať prácu, zamestnanie. Budem riešiť, samozrejme, ako každý iný bežný človek, existenčné problémy. Pre mňa ako hlboko veriaceho človeka a kňaza recept na šťastný život neexistuje mimo Boha. Mňa ako si život tak už naučil. Seba hovorím, že mať Boha na prvom mieste a to je pre mňa cesta k šťastiu a ostatné, ako verím tomu, že príde. A vedzte, že božský pokoj nájdete aj v prírode. Michal v tom má úplne jasno. Príroda je akoby taká stopa Boha. Príroda je ako taký podpis Boha. Pre mňa je príroda najkrajším Božím chrámom. V prírode cítim viac Božiu blízkosť. To je pračka na mozog, tam si človek vyčistí hlavu, vyčistí si myšlienky, aj stretne zaujímavých ľudí. Ľudia sú k sebe na horách milší. Bližšie pri Bohu je človek. Dnes sme sa brodili septembrovým snehom, zažili sme fujavicu aj dážď, ale napokon vyšlo slnko. A ako sa hovorí, koniec dobrý, všetko dobré. Mišo, veľmi pekne ti ďakujem, že si sa s nami vybral na hory a musím ti povedať, že to tvoje rozprávanie bolo veľmi pútavé. Ja som prežil jeden úžasný deň, odreagovanie v tejto hektike, čo prežívam. Janči, som veľmi rád, že som ťa mohol spoznať a musím ti povedať, že Monkovú dolinu aj trasu, ktorou sme šli, veľmi dobre poznám a mám s ňou späté veľmi silné spomienky. Ešte mesiac budú turistické chodníky otvorené, ak vás teda láka túra do Belianskych Tatier, neváhajte. Je to nádherný kút našich hôr, no myslíte už na to, že rána bývajú chladné a počasie môže vždy prekvapiť. Z doliny Zeleného plesa Michal Lajcha a Jan Tribula, televízia Markíza.